Takže čaute, toto je môj svet Minecraftový. Ako vidíte, ja som sa rozhodol pre dejepis. No, takže napravo túto máme Bratislavský majestátny hrad, kde je most cez rieku. Ako viete, tieto hriady a zámky a dediny zastávali pri lesoch, pri riekach a na križovatkách ciest. Takže tak. Ako vidíte, tu je tá dedinka a obyvatelia sa venovali najmä chovaniu zvierat a pestovaniu hociakých obilnín. Tak by sa venovali aj baníctvu, ale to v ďalších pokročilejších storočiach. Takže ako tu vidíte, je tu baňa s uhlím, keďže na Slovensku sa ťažilo najmä uhlie. Ako tu, keď pôjdete ďalej stade, tak uvidíte, sú tu aj obchody s náradím a s potravinami. Keď pôjdete do tohto tu, počkajte, do tohto tu romčeka, tak uvidíte, tu som pomenoval väzniča na Svetopluk, lebo v dávnych časoch bola ríša Svetopluková. Volá sa Uhorská ríša. A všetko. Takže toto je koniec môjho Minecraftového sveta, takže čaute.